Spojte sa s ľuďmi, ktorí už meditujú, alebo takisto meditovať chcú. Dohodnite sa na tom, ako sa vzájomne budete kontrolovať, alebo si vymieňať názory alebo svoje skúsenosti. Napríklad vy meditujete ráno o 6, niekto iný medituje ráno o 7 alebo o 8 a napríklad o 12 si môžete dať nejaký 5-minútový hovor, aká bola vaša meditácia. Už tým, že budete vedieť, aha, budem s niekým rozprávať, kto sa ma bude pýtať, aká bola meditácia, vám nedá a tú meditáciu aj skutočne urobíte. Samozrejme, nespojujte sa s ľuďmi alebo nehovorte ľuďom, ktorí sú negatívne nastavení na meditáciu alebo duchovné praktiky o tom, že tieto veci chcete robiť denne. Určite vás budú odhovárať a naopak tá energia sa bude negovať. S čím väčším počtom ľudí budete spojení, ktorí meditovať chcú alebo už meditujú, tým jednoduchšie to pre vás bude. Samozrejme, tá spoločná meditácia môže byť aj spoločná fyzická meditácia, alebo sa dohodnete na nejakých časoch, alebo jednoducho na nejakých kontrolných telefonátoch alebo SMS-kách.